Čaute ľudia, moje meno je Patoska a dneska je tu so mnou Ahoj! Matúš Mahút a dnes sme natrafili na YouTube kanál Televízia Markíza, na ktorom pozrite sa, koľko majú 93 milióny videní na klipe z pána profesora. 85 oteckovia, 78 oteckovia, 51 oteckovia, akože čo ti dáva 33 miliónov, proste nečakané prekvapenie vo vani. Prvá legálna porno stránka na internete Slovenska. Tak ideme si pozrieť, že prečo si toľko ľudí pozrelo v posteli to Samovi a Klaudii neklape. 7% Indie to vidí. Bude to peak fiction? Uvidíme. Uvidíme. Samo! Wow, Počkaj, Samo sa volá? Musíme dať kvalitku. Už to mám. To nie je ani vo Full HD, proste. Samovi to neklepe. A pozri, hneď ti tu dajú ad, že postelné scénky trochu inak. Samovi to neklape, Samovi to mľaská. Obutý na gauči! Ne! Kam Gabike Marcinkovej toto trieskať hlavu, to vie, akože je trestné podľa mňa. Prečo nie? Prečo to váži v posteli im to neklape, keď to je gauč? To celé? To malo 93 miliónov videní. Čo ti vie? Kámo, profesor. Keby natočíš tú najlepšiu vec na svete, v živote by to nemalo 93 miliónov videní. Po slovensky samozrejme. Akože... Pán profesor. Kámo, 10 sekúnd to videa je iba toto. Proste, aký musia mať retention. Kámo, tak poďme naspäť a dajme... Peak Fiction inak, preto pozeráme. Pán profesor, proste, už chápem, prečo to cinema, chodí na Jojke v hlavnom vysielacom čase. Ale ďalej tu máme markizácky legendárny seriál a tým sú Oteckovia a tu je scéna... Kde to bolo? Dear Daddies? Dear Daddies, kámo. Hej, keď som to pozeral, Dear Daddies. Kámo, Zuzá s Adamom si užívajú na gauči 85 miliónov videní. Ináč všimnite si, že sex proste. Sex. Ale tento sex mal 85 miliónov videní, takže si ho ideme pozrieť. Nepodporuje to nejaký vývin daddy issues u slovenských divákov? Môže byť. To sa stalo? Kam, ale tak kto by nechcel, aby Koleník bol tvoj daddy? Príde na vedenie niekto z YouTube na Markíze. Má to 85 miliónov. To sa fakt stalo. Skôr som čakala, že sa... Nohy! Môžeme sa aj pobiť. S nacistickým pohlavárom sa byť. No môžem ťa štipnúť, že by si veril, že áno. Zuzá! Ty nezbednica! Boskávajú sa. Strašne na tebe záleží. Chcem sa na teba starať. A my sa starať. A ja to veľmi oceňujem. To je perfektné. Toto chcem počuť v postele Danka Koleníka. Aha. Ste sa mali dobre, vieš. Káriské oči modré. Kam objednaj hru Oteckovia. Tá Markíza kešuje strašne. Prosím. Čo to robíme? Nie, obliekaj sa. Môžu takto pokaziť? Né. Poď sa. Nie, o chvíľu Čo príde Becky. robí? Nechcem Becky príde! Čo ti vie? Becky Naroluje tam proste. na 8. poschodie. Becky. Becky ťa prejde zadným kolesom. Čo robíš? Ako sa volá Zuzana? Zuzana. Zuzana? Zuzina. Dobre, Adam. to inak. Toto bolo naposledy. Nepovedala žiadna žena na Slovensku o Janovi Koleníkovi, akože. Alebo chlap. Obliekaj sa, na čo čakáš? Oh shit. pusu. Naposledy. Tak si chcem to naposledy poriadne vychutnať. Kámo. Prestaň. Nemyslíš vážne? Nie. Dajte mi Kámo, Oscara! Keby Koleník nie je teplý, tak všetci chlapi na Slovensku sme v piči. Všetci akože nemáme šancu. Vidíš povedať, čo my sme počkaj. Aby sme si pripomenuli. Prvé video 93 miliónov, druhé 85. To je viac ako my všetci budeme mať kedy dokopy. Tretie video s Oteckou. Čo môže prísť lepšie? S názvom Linda to už nevydržala a vrhla sa na Tomáša. Tomáš daboval Harryho Pottera. Mašinka Tomáš. Tak poďme na to, Tomáši. I'm a sex machine. Myslíš, že ju prejde? Harryho? Hádam v nemocničnom krídle. Nemá kopírať na ten song pozadí. Ja viem, že som zasnúbená. Ale je to silnejšie ako ja. Nie. Ja cítim to isté. Viem, že by sme nemali, ale...
Oh my god! Kámo, všetkých 12 fanúšikov oteckov bolo v prdeli v tomto momente. Čože? Ale veď ona je zasnúbená a on spácha neveru a ešte sa budú aj boskávať a mať sex. Akože prečo jej dal dole šál? To je nekresťanské predsa. Lebo ja si bifľom Čože? Nie. Kámo, fakt akože toto vyzerá ako začiatok, že je veľmi, veľmi dobre zafinancovaného porna proste. Nie. Oni sa fakt boskávajú, ja mu dať Si tehotná dal dole teraz. tričko. Tak toto... Nie, ja ešte nemám 18. Nie. Wow, podprsenka, kámo, podprsenka. 68 miliónov ľudí bolo taký, že... Toto bolo neskutočné. Nejdem si pozrieť Pána prstenov, keď tu máme oteckov. A Lindu, ako to mohla nevydržať. Ale pozri, aké ti to dá ešte na hlady. Proste. Peak Fiction. 78 miliónov. Ale sme zabudli povedať, že... like to automaticky dám like. Ale kámo, pozri, proste tie komentáre. Nice, OMG. No había visto. Tam Felisa, Teresa. Teresa to nebola nič. A poďte to, asi tá, čo podvádza vlastne. Nikdy som nevidel Terezu takú šťastnú. To je Božia Teresa. Romantické a zároveň zakázané a vášne bosky a objatia. Ďakujem za zážitok. Kámo, tento určite bastol na tým videom. Akurát, že to Daniela Krivčíková. Daniela Brhlila. Teda. Kto si myslel, že Oteckovia je super seriál, dajte like. Vonku prší. Like. Myslí s tvrdým i na konci. Čo ti vie. Ale pozrite na Však, tieto ale to komentáre, ako myslí. že nice video, proste toto kúkajú ľudia zo zahraničia, fakt polka Indie, ako No Matúš akože povedal. kúpené proste. Filipíncom zaplatíš $2, Hej, nech ti pozerajú videá a proste. Počkať, čo? 16 miliónov zliadnutí. Takže už ten rok, čo to vyšlo, malo 16, No ale už v roku 2019? 2019. Wow, Slovensko má len 5,5 miliónov oberateľov. Oberateľov. Kamu, neskutočné. Čo ti Ako je toto bolo podľa mňa najlepšie z týchto soft pornových No inak to by sme videí, mali ktoré ešte urobiť. Spravíme tier list. Najlepších boskávačov V parte 2 bude tier list. Koleník S. Tier list Markíza videí. Ach jo. A pozrite, oni vydávajú proste 600 videí denne. To je slovenské T-Series. To ale musíš asi pušať. Ale no. musíme pozrieť aj Lucia s Vladom sa už nemôžu ovládať. To už má celkom úpad, kámo, to už o 20... Iba 51 miliónov. Čo sa to s nami deje, Kámo, Slováci? 27 miliónov menej. Okamžite pozeráte? 27 miliónov z vás si Čo chodíte pozeráte? pozrieť Breaking Luciu s Bad? Vladom. Čo pozeráte? Game of Thrones? Čo Pokémonov, pozeráte? proste. Squid Game? What are you Poďme si into? pozrieť, Transformers? Prečo toto video má iba 50 miliónov videní? Len 51. Podľa mňa, pretože tam není tá... Čo je to? Populácia z Južnej Korei, či koľko? 60 Kam no? miliónov? Také Japonsko podľa mňa. Japonsko má 130. Fakt? Bez srandy. Aj viac možno ešte. Akože musím povedať, že 15 Čo je sekúnd za a ešte zvonček? žiadne porno nebolo. Zvonček jak v škole, keď si to chytím zvonil. Čo tu chceš? Potrebujem s tebou hovoriť. Len hovoriť? Áno, áno, Lucia, len hovoriť. No v thumbnaili bolo niečo. Som za. Beťar jeden. Počúvam. Veď hovorím. Potom to sa nemôže začať boskávať, to nie je možné. Pozri sa. To napätie. Ty sa na seba pozri. Tá vášeň. Čo, ja normálne, ja som v pohode. No, ja si vôbec v pohode, nikdy si nebol v pohode. Počúvaj, to, čo sa stalo minulé, to sa nesmie už nikdy. Nikdy viac opakovať. Rozumieš? To bola chyba. A nie, to bola obrovská. Obrovská chyba. Nikdy. Čo sa stane, keď beat padne? Oh my god. Čože? Čože? Tak takýto zvrat. Wow, on je spravodcúc flake. Však tu všetky deti uvidia. Ježiši Maria. Chytili aj sa Ale myslím si, že... Ale mne sa zdá, že on má inú ženu ako túto. Ja neviem. Mne sa zdá, ja som videl pár epizód do Tecko, ale... Lord. Nie. Nechaj ma. Obleď sa a choď. Dobrý deň. Ale dobrý. What the fuck is going on? Kam, no a keby teraz to ide pokračovať, tak tedy by to malo tých 100 miliónov videní. Keby to máš ďalej. Čo nám to tu Toto za je- fic fiction Toto dalo? ako- Prečo nepozeráme radšej takéto dobré videá? Však lebo toto má iba... Hej, presne, SOS má iba 1,2. 1,2. Proste, kde sa SOS Ideme kedy dobrým chytá smerom. na Dobre. výlevy z Ideme na oteckou. úplne Toto je 4 iný- najpozeranejšie videá. Ideme na inú tému, už nemôžeme proste pozerať takéto Áno. veci. Ďalšie video, dúfam, že nie je opäť to isté. Ne.
Ale tam už máme potomčí. A to je pena. To je pena. Počkaj, to je typek zoravý. To je náš. To je typek zoravý? Áno. Wow. Ako sa Roman Poláčik, tuším sa. Ale je to najhorší týždeň jeho života. To, čo sa tu pre Boha deje? Čo? Je strašne ťažký, viete? A vy ste kto? Pardon. To je Kavašová. Sandra, teším ma. Kavašová. A ty musíš byť určite Mel, jeho snúbenica, že? Dobrý. Ale Kámo, najkrajšia herečka. Ako sa volá Kristina Svarinská. A myslíš si, že toto nám zabanuje video? Ale Markize to nezabanovalo, takže my sme šli. Najhorší týždeň môjho života. Však nie sú ani o deckové. Tak no, proste som v živote nevidel. To akože, Skúškové niekto nahrával. okrem otecko, proste prvé video. Tam moje skúškové takto nevyzeralo. Kde natáčali najhorší 33 týždeň miliónov môjho videní, života. ale toto malo proste 30 sekúnd. Mám 15 a teraz som mala 16. Môžete natočiť dačo neslušné. Toto je nuda. Kto súhlasí, čo má vek ako ja? Kto súhlasí? Vážne je to pre nich, že porno stránka táto A Markiza. teraz už má koľko? Teraz má 20. No tak to už môže pozerať Čo? nejaké hardkorové porno BDSM, prosím. Elizabeth Channels 16-ročná už žiada niečo neslušnejšie. Keď máš Channels v onom mene, tak asi nie si dobre na tom, ale... Wishing you a wonderful day and all most amazing things on your birthday. Happy birthday, be happy. Send me no credit card details. Super, movie name. Kámo. Don't sleep before you say. Kámo, tu dal nejakú proste arabskú modlitbu. A toto sú ľudia, ktorí pozerajú tieto komentáre. Ale to máme zároveň, to sú od najzaujímavejších proste. Nie. A daj najnovší, že kedy bol pridaný? Pre 4 rokmi? Pred 5 mesiacmi. vybije. Dobre, že za 4 roky to malo takto ide. A to je úplne legit proste, podľa mňa. Oh no, mám tu Kámo, ďalšie bosky. koleník po druhé. Exotická kráska. Exotická kráska. To bude... Wow. Oh. Kámo, tak... Ešte, že je natáčajú odzadu. Príde ti správa, že zomerá táto. Čo robím? Picho tam! Kámo, toto vyzerá jak proste priemerná romantická novela nejaká. Khal Drogo prišiel za ním. Počkaj, to je... Á, dobre, nič. Kalisi. No problém. Jaký sexy láznal. Trošku prskami, trošku pera. Ešte tie očka dá tak dole, tak zvodne, vieš. A čo, ako sa volá ten nevydržal s kráskou, či s exotickou kráskou, čo robil? No, otco mi zomiera. No, nič sa nedá robiť. Hej, volá, keď decko mi vypisovalo. A tu sme zatiaľ nemali jediný bosk. Ticho. Nedvíhaj to večeriame. Je to spolužiačka, je to veľmi dôležité, musím to... Ona klame? Prosím! Haló? Beky, čo, to som ja. Aby mala moja A spolužiačka. to je Becky. Už poznáme celý lore. Spolužiačka, čo väčšie cicky ako ja. Andrejka, je to veľmi vážne, vieš? Ty si v poriadku, Beky? Áno, ale musíš rýchlo prísť, lebo musíš mi pomôcť s úlohou z matiky. Nemôžeš hovoriť však. Ty o tom niečo vieš? Presne tak. Je pri tebe mama a... Nebol to ten týpek? Wait a minute. Peak fiction. A kedy môžeš prísť? Beky, ja neviem, ja som teraz... S Bekym a Fekym. Musíš prísť. Ja to bez teba nedám. Však ale ona není na vozíku. Prečo? Prečo? Neviem, prečo. Je to veľmi krízová situácia, ktorá vyžaduje tvoj prítomnosť. Kámo, aj on má krízovú Rozprávaj ako hotentot, prepáč. Dobre, skús prísť čo najskôr, dobre? Čau, už musím končiť. Však večerajú, a kedy mám prísť akože? Také veľké problémy s matikou. Si mi to mohla povedať. By som ti vybavila doučovanie, alebo si môžem učiť s tebou. OK, Andrejka príde. Nemusíš sa robiť starosti. Ale toto bolo prvé video, kde hádam nebolo porno. Bol tam iba polonahý koleník. To stačí. Ale to stačí, to už je organické. tohto videa je Kong Strong, prosím pekne, aby sme to zvládli. Je v tom 0,5 gramu kokainu. Takže krímeš! Daj si bacha.
Kongstrong mi nám v živote neposlal ani 5 centov, ale dajme tomu. Dáme sponzorský segment. Kámo, s Bičanom proste. Myslíš, že Bičan má proste plnú chladničku Kongstrongov? Kámo, Bičan má iného plnú taštičku. Raz som s ním hral Fortnite. Andy Game. Je to Andy Bisovek, veľký frajer, veľký streamer. Kámo, 6 videí a toto bolo podľa mňa najviac, že bez sexu. Áno, tak asi. Toto bolo najhoršie. Najväčšie sklamanie. Áno, najhorší týždeň bol sklamanie. Tak, to by sme na dnes mali. Na dnes. Stačí. Stačilo. Dosť. Majostop. Ale poviem vám, že toto je iba part 1 a keď chcete vidieť part 2, budete musieť ísť na Matúšov kanál. My to fakt nechceme, ale pre vás to spravíme. Takže musíte ísť na Matúšov kanál a tam to všetko bude. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste videli toto video, dajte like a odber a vidíme sa pri Takže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ čau!